Mesto Handlová podporí aj v tomto roku aktivity detí a mládeže prostredníctvom programu, hoď to tam. Žiadateľom o dotáciu z programu môžu byť žiacké školské rady, neformálne skupiny detí a mládeže, Detský a mládežnícky parlament Mesta Handlová alebo občianské združenia, neziskové organizácie, nadácie a spolky pôsobiace na území mesta. Žiadosti o finančný príspevok s návrhmi projektov z oblasti kultúry, športu alebo zvyšovania efektivity vyučovania a neformálneho vzdelávania môžu zasielať do 24. mája 2020. 4. správa má na tieto aktivity vyčlenených 1500 eur. Viac informácií nájdete na webovej stránke Mesta Handlová.